Keď sa všetko pohrúžilo do hlbokého mlčania a noc prišla do polovice svojej cesty, Tvoje všemohúce slovo zostúpilo z neba, z Tvojho, Pane, z kráľovského trónu. Keď sa všetko pohrúžilo do hlbokého mlčania a noc prišla do polovice svojej cesty, Tvoje všemohúce slovo zostúpilo z neba, z Tvojho, Pane, z kráľovského trónu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Ráno, jak som sa holil, tak už ako Karel Gott som si pri umývadle že sa rozospievam a počítal som 1, 2, 3, 4. Vtedy som bol celkom rozhovorený o tej 6. Ale teraz som už troška menej. Ale počas svätej omše sa to asi upraví. Takže, bratia a sestry, dobré ránko. Som rád, že sa môžeme stretnúť dnešnú druhú nedeľu po narodení Pána a teda s Božou pomocou skúsme ju prežiť čo najúprimnejšie. V rámci namiesto ako homíliu by som si dovolil prečítať myšlienky pátra Amorta. Neviem, či vám to meno niečo hovorí, to bol rímsky exorcitátor, vyháňač zlého ducha, ktorý mal s diablom dlhoročné skúsenosti. A takže také diabol a Eucharistia. Prežívame teraz jubilejný rok, tak aby sme ho využili aj v takomto význame. Svätú omšu obetujem za zosnulého Antona Beňu a rodičov. Chvíľke ticha oľutujme hriechy, ktorými sme Pána zarmútili. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh
Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pán a Boh, Baránok Boží, Syn Otca. Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty svetlo veriaceho ľudu, milostivo naplň celý svet svojou slávou. A jasom svojho svetla sa daj poznať všetkým ľuďom. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Sirachovho syna. Múdrosť sa chváli sama, aj u Boha má česť a uprostred svojho ľudu slávu. V zhromaždení Najvyššieho otvára svoje ústa a vyvyšuje sa pred jeho zástupmi. Vtedy mi stvoriteľ vesmíru rozkázal, ten, čo ma stvoril, daroval pokoj môjmu stánku a povedal mi: v Jakubovi prebývaj, v Izraeli maj svoje dedičstvo a medzi mojimi vyvolenými zapusť korene. Od počiatku pred vekmi som stvorená a budem trvať na veky. Pred ním som vo svetostánku konala službu a na Sione som sa usadila. V meste, ktoré on miluje, našla som bývanie, nad Jeruzalémom dal mi právomoc. V slávnom národe som zapustila korene, v podiele môjho Boha v jeho dedičstve a v zástupoch svätých sa zdržiavam. Počuli sme Božie slovo. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Chvál Jeruzalém Pána, oslavuj Sion svojho Boha, lebo upevnil závory tvojich brán a požehnal tvojich synov v tebe. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Zaisťuje pokoj tvojim hraniciam, síti ťa najlepšou pšenicou. Svoj rozkaz na zem zosiela, rýchlo sa šíri jeho slovo.
Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. On svoje slovo zvestuje Jakubovi, svoje zákony a prikázania Izraelovi. Neurobil tak iným národom, nezjavil im svoje zámery. Slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás v Kristovi požehnal všetkým nebeským duchovným požehnaním. Veď v ňom si nás ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. On nás podľa dobrotivého rozhodnutia svojej vôle predurčil, aby sme sa skrze Ježiša Krista stali jeho adoptovanými synmi na chválu a slávu jeho milosti, ktorou nás obdaroval v milovanom synovi. Preto, keď som aj ja počul o vašej viere v Pána Ježiša a o láske k všetkým svätým, neprestávam za vás vzdávať vďaky, keď si na vás spomínam vo svojich modlitbách. Nech vám Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, dá ducha múdrosti a zjavenia, aby ste ho poznali. Nech osvieti oči vášho srdca, aby ste vedeli, aká je nádej z jeho povolania, aké bohatstvo slávy je z jeho dedičstva vo svätých. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, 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 aleluja. Aleluja, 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 aleluja. Sláva ti, Kriste, teba zvestovali národom. Sláva ti, Kriste, v teba uverili na svete. Aleluja, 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 aleluja. Pán s vami I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Na počiatku bolo slovo a slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. Svetlo vo tmách svieti a tmy ho neprijali. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho a svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa narodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy.
Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Takže dovolte krátky úvod a potom by som si kľakol a by sme si vypočuli tie slová pátra Amorta. Gabriel Amort zomrel asi pred 3, 4, 5 rokmi, starý pán, ktorý bol exorcista, teda vyháňač zlých duchov v rímskej diecéze. A mal úžasné skúsenosti, napísal viacero kníh, možno ste čítali, a tak urobili ľudia taký výber jeho myšlienok pár: diabol a Eucharistia. A my, keďže začali sme jubilejný rok, tak možno by pre nás mohol byť aj tým jubilejný, že by sme dovolili častejšie Ježišovi v Eucharistii pôsobiť na nás. Vieme, že náš kostolík je otvorený v podstate celý deň, čiže hoci kedy aj sami môžeme prísť, posadiť sa, či už sa pomodliť, alebo len nechať pôsobiť Eucharistiu na nás, Ježiša na nás. No, nie len na nás, aj na zlého ducha, ktorého máme v sebe a ktorý útočí a bojuje. Takže započúvajme sa teraz do týchto skúseností pátra Amorta, a teda citátov diabla, ktoré on zachytil lebo diabol komunikuje s exorcistom, vyháňačom. Viete? Takže on zachytil, zapamätal si páter za tie dlhé 10 ročia, možno 40-50 rokov robil túto úlohu, takže niektoré tieto výroky zlého ducha. Takže skrze tieto výpovede démonov máme potvrdené, aká sila je v tichej adorácii pred Pánom. Tam je ukrytý v bielom chlebe. Ale nie je to pred nami skryté. Vidíme ho a jeho svetlo nás páli. Je to ako oheň, ktorý nemôžeme uhasiť. Ten kúsok chleba nie je len chlieb. Je to on s veľkým O. Ten istý, ktorý nás poslal, vyhnal z neba. Neznášame to, ale nemôžeme sa dostať blízko. Keby ľudia vedeli, kto je tam naozaj, celý svet by si pokľakol a my by sme boli navždy porazení. Každá minúta, ktorá prejde pred ním, nám berie silu. Núti nás utiecť ako z babelcov. To miesto, kde ho uctievajú, je plné anielov. Nemôžeme sa tam dostať ani s našimi pascami. Keď ho uctievajú, on posilňuje ich duše a zničí všetko, čo sme v ich živote urobili. Hodina pred ním odoberá duše, ktoré sme roky uväznili. Je to ako veľká vojna proti nám a my ju vždy prehrávame. Svätá hodina naplní vaše domovy a vaše rodiny svetlom. Neznášame to svetlo, oslepuje nás. Keď konajú svätú hodinu za hriešnikov, dostanú jeho milosrdenstvo a naše putá sú pre nás záhuba. Tie hodiny ticha pred ním sú ako kladivo, ktoré nám udiera hlavy. Nemôžeme tomu odolať.
Keď sa na neho pozerajú, nič nehovoria, ale on koná v ich srdciach. Ničí nás to zvnútra. Mlčanie pred ním je silnejšie ako 1000 slov. Naplňa ich milosťou a robí ich neporaziteľnými. Každý okamih bohoslúžieb ponúkaný dušiam z očistca ich oslobodzuje. Tieto činy sú ako meče, ktoré nám prerezali reťaze. Duše, ktoré oslobodzuje, nám berú pôdu a my ju nemôžeme obnoviť. Keď ponúkajú svoju bohoslužbu za mŕtvych, my strácame a oni získavajú. Jeho svetlo je to neznesiteľné. Zastavte tie odčiňovacie uctievania. Každý čin pred ním ničí to, čo sme vybudovali s toľkým úsilím. Keď sa odčiňuje za rúhanie a svetokrádež, oslabujú nás viac, než si dokážete predstaviť. Obnovujúce bohoslužby sú pre nás jedom, ako by ničili všetko, čo robíme v ich duši. Tí, ktorí trávia čas v jeho prítomnosti, sú chránení, ako by bol okolo nich postavený ohnivý múr. Nedá sa ich len tak chytiť. Vždy, keď sa na neho niekto z vás pozrie s vierou, dostávame trest, ktorý nás zraňuje viac ako 1000 reťazí. Tie modlitby pred svätým za hriešnikov sú naša záhuba. Prijímajú jeho milosrdenstvo a pokánie a zničí naše nástrahy. Bohoslužba za obrátenie hriešnikov nás necháva nad nimi bezmocnými. Zakrýva ich svojou krvou a my sa ich už nemôžeme dotknúť. Páli nás. To svetlo, ktoré vyžaruje zo svetostánku, je ako oheň, ktorý nikdy nezhasne. Každá zasvetená vec je pre nás trápením. Je prítomný a my sa nemôžeme dostať blízko. Tie malé skupiny, ktoré ho uctievajú, sú mocnejšie ako celé naše armády. Hodina s ním je viac ako 1000 vied, ktoré nezahŕňajú jeho prítomnosť. Uctievanie svätého s veľkým S je ako dážď, ktorý hasí ohne, ktoré sme vo svete zapálili. Tieto skutky bohoslúžieb prinášajú na zemi mier. Pane, ďakujeme Ti za túto možnosť sa zastaviť na začiatku jubilejného roka. Ďakujeme Ti, že popri Božom slove môžeme si vypočuť aj slovo zlého, nášho protivníka, s ktorým nakoniec dosť často komunikujeme a podliehame jeho vplyvu a čaru. Odpusti nám to a pomôž, aby sme ho brali vážnejšie, aby sme v pokušeniach zápasili ešte výraznejšie, aby sme s Tvojou pomocou vyhrávali a mohli dobre prežiť nie len tento jubilejný rok, ale aj celý rok, celý náš život a dosiahnuť to, čo diabol nikdy nemôže dosiahnuť, a to večnú radosť v spoločenstve s Tebou. Amen.
Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha, Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, v svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, v Ježišovi Kristovi Boh Otec povolal všetkých ľudí k spáse. Modlíme sa, aby všetci spoznali pravú múdrosť a našli cestu k nebeskému Otcovi. Volajme: Pane, vyslíš nás. Pane, vyslíš nás. Za Kristovu cirkev, aby žila podľa Božích prikázaní a tak bola vzorom tomuto svetu, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za tých, ktorí žijú v temnotách hriechu, aby v narodenom Mesiášovi našli zmysel svojho života, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za tých, ktorí sú prenasledovaní pre lásku ku Kristovi, aby vytrvali vo viere a nádeji, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za nás samých, aby sme z rúk Krista prijímali plameň viery a horlivo ho odovzdávali svojim bratom a sestrám, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za zosnulého Antona a rodičov, aby dosiahli večnú spásu v spoločenstve svätých v nebi, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Bože Otče, vypočuj naše prosby a prived všetkých ľudí k účasti na svetle Tvojej slávy skrze Krista, nášho Pána. S pastiermi vrúcnými, spolu s darmi vzácnými, ku oltáru ideme, ako k jasliam v Betleme. Ježiš v tejto chvíli Tebe buď dar milý, čo sme na oltári tu položili. Víno, chlieb tá najdrahšia,
Ježiškovi milému. Predložiť tu chceme k Tvojej cti a sláve. Ráč na tieto dary zliadnúť láskavé. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Pane, posväť naše dary narodením Tvojho jednorodeného Syna, ktorý nám ukazuje cestu pravdy a sľubuje život v nebeskom kráľovstve skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami I s duchom Tvojím. Hore srdcia Máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, lebo tajomným vtelením Tvojho slova zažiarilo našej duši nové svetlo Tvojej slávy. Keď takto poznávame Boha viditeľne, nech nás On sám strhne k láske vecí neviditeľných. Preto s anielmi a archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje
smrtvých vstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s našim biskupom Viliamom, pomocným biskupom Petrom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Boh sa stal človekom, aby sme sami mohli stať Božími deťmi, preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príde nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta.
zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Pastieri, hore vstaňte, do Betlehema sa ponáhľajte, aby ste Ježiška privítali. Pred ním na kolena pokľakali, aby ste Ježiška privítali. Pred ním na kolena pokľakali. Anieli pastierov zo sna budia, nech spev ich počujú všetci ľudia. Sláva buď Otcovi na výsosti a pokoj buď ľuďom živým v čnosti. Sláva buď Otcovi na výsosti a pokoj buď ľuďom živým v čnosti. Buď od nás, Ježiško, pozdravený, ktorý si zrodil sa z čistej Panny. Nech Tebe slúži vždy celý náš svet, veď Ty nám doniesol útechy kvet. Nech Tebe slúži vždy celý náš svet, veď Ty nám doniesol útechy kvet. Bez Teba blúdili vo tme všetci, nemohli pochopiť Božie veci. A Ty si nám zjavil vieru pravú, preto Ti spievame tu na slávu. A Ty si nám zjavil vieru pravú, preto Ti spievame tu na slávu.
tichého večera, po mlkvej cestičke z hviezd, zostúpila láska, splnila písma a prišiel k verným Spasiteľ. V kraji nazvanom Betlehem, keď tíž mlčí tajomstvom, nový Izrael už navštívil Pán, je zo všetkých kvetov najkrajší kvet. Spievajte národy, sláva najvyššiemu, ďakujte Pánovi, že nás má rád. V chladnej noci si prišiel k nám a v chudobných jasličkách spíš. A prečistá matka s láskou ti spieva a chvítaj, synček premilý. Dieťa spanilé lásky dar, od Otca poslané, aj moje srdce chudobné, čisté, so svojou láskou požehnaj. Aj moje srdce chudobné, čisté, so svojou láskou požehnaj. Spievajte národy, sláva najvyššiemu, ďakujte Pánovi, že nás má rád. Modlitba duchovného svätého prijímania. Môj Ježiš, verím, že si v prevelebnej oltárnej sviatosti z lásky ku mne skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Chcem sa hriechov chrániť. Moja duša túži po tebe, ale keďže ťa teraz sviatosne prijať nemôžem, príď aspoň duchovne so svojou milosťou do môjho srdca. Objímam ťa a spájam sa celkom s tebou. Nedaj, aby som sa niekedy od teba odlúčil. Amen. Modlíme sa. Pane a Bože náš, pokorne ťa prosíme, aby nás pôsobenie tejto sviatosti oslobodilo od zlých návykov a priviedlo k spáse, po ktorej túžime, skrze Krista nášho Pána. Amen. Farské oznamy. Svätá omša bola obetovaná za zosnulého Antona Beňu a rodičov. Zajtra máme slávnosť zjavenia Pána, troch kráľov, prikázaný sviatok. Sväté omše preto budú ako v nedeľu. Ráno bude obetovaná o 8 za zosnulého Ladislava Baťu pri 1. výročí a potom o 10:30 za farníkov. V útorok svätá omša o 17:30 za zosnulú Annu Juroškovú a v stredu o 17:30 za zosnulého Jakuba Juríka, manželku Máriu, syna Jána a rodičov z obidvoch strán. Štvrtok o 16:30 poklona Najsvätejšej sviatosti a o 17:30 svätá omša za zosnulého Jozefa Benčeka, manželku Alžbetu a ich rodičov. V piatok o 17:30 za zosnulého Ladislava Juríka, dcéru Euku a rodičov. V sobotu o 17:30 za zosnulého Františka Petroviča a rodičov Petrovičových a Výglaských.
na budúcu nedeľu ráno o 8 za Ružencové bratstvo a potom o 10:30 za zosnulého Jozefa Chrena, manželku Zdenku a rodičov Chrenových. Liturgický kalendár nám pripomína v pondelok prikázaný sviatok slávnosti troch kráľov, zjavenia Pána a potom v útorok svätého Raimonda z Peňafortu, kňaza. Veľká vďaka za upratanie kostola a kostolného areálu. Prosím tento týždeň domy 541 až do konca. Tiež vďaka za štedrosť v príspevkoch na kostol. Od Bohu známych dobrodincov to bolo 2x 100 eur, 2x50, 1x20 a o starších a chorých po domácnostiach na prvý piatok to bolo 680 eur, spolu teda 1000 eur. Pán Boh odmení. Ešte stále je možnosť prihlásiť sa na púť do Ríma v jubilejnom roku. Už nás je okolo 40, takže tých 8-10 miest ešte zostáva voľných. Kto by mal záujem, nech sa páči, oslovte aj svojich blízkych. Bude to pokojná púť, nebudú to nejaké nervy, síce autobusom, ale tak v pohode. Ja sa teším, lebo to sa pri takých príležitostiach sa tak vytvoriť aj taká rodinná atmosféra, takže bude to určite veľmi pekný zážitok. V pondelok na sviatok zjavenia Pána troch kráľov končí zbierka Dobrej noviny. Takže kto by ešte chcel prispieť, môže tak urobiť v predsieni kostola do označenej pokladničky. Po spočítaní a odoslaní zbierky zverejníme presnú sumu, ktorú sme odoslali na účet Dobrej noviny. Vo štvrtok, v pondelok na slávnosť zjavenia Pána bude požehnanie vody, krydy a tymiánu, ktoré si môžete zobrať do svojich domovov. Zároveň je v tomto období aj zvyk požehnávať domy. Kto by mal záujem, tak nech sa so mnou osobne alebo telefonicky dohovorí. Komisia na prípravu a realizáciu jubilejného roku 2025 konferenciu biskupov Slovenska nás prosí pripomenúť osobitnú internetovú stránku, ktorá sa venuje sláveniu jubilea, čiže www.jubileum2025.sk bez nejakých medzier. Takže pozrime si ju. Máme tam priamy kontakt s našou cirkevnou vrchnosťou. Vo štvrtok bude kňazská rekolekcia v Zlatých Moravciach u pátrov tešiteľov o 9:30 poklona a o 10:00 svätá omša. Ďakujem za trpezlivosť s mojou chraplavosťou a prajem vám pekný zbytok dňa, dobrú chuť k raňajkám a takú pohodu naozaj sviatočnú aj dnes, aj zajtra, aby sme si to ešte čo najlepšie vychutnali. Príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojím. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Bohu vďaka. Povedzte nám, pastierovia, čo ste videli, keď ste sa tak o polnoci všetci rozbehli. Videli dieťatko, krásne pacholiatko, narodené v Betleme. Ktože vám čo o dieťati tomto povedal? Ja by som bol s vami tašiel, keby som bol znal. Anjeli spievali, nám oznamovali, že sa Kristus narodí.
Mm-hmm.